kultúrnom dome v Námestove sa konala beseda o oravskom spisovateľovi. Stredoškoláci tak mohli nahliadnúť do života a práce menej známej oravskej osobnosti. Miestny odbor Matice slovenskej v Námestove a Slovenská národná knižnica v Martine zorganizovali seminár o menej známom oravskom básnikovi a redaktorovi. Beseda sa konala v priestoroch Domu kultúry v Námestove. Dnešné podujatie je k vážnemu námestovskému rodákovi Augustinovi Načinovi Borinovi. Máme tri prednášky kolegovia zo Slovenskej národnej knižnice a chceme v nich priblížiť život a dielo tohto dosť málo známeho alebo zabudovaného oravského diateľa a námestovského rodáka. Je to postava, ktorá nepatrí medzi vrcholné zjavy modernej slovenskej literatúry či kultúry, avšak na druhej strane je súčasťou významného generačného pohybu a prúdenia, ktoré dalo v mnohých ukazovateľoch našej modernej literatúry a kultúre určitú tvár a formálnu presvedčivosť. Prezentácia o oravskom dejateľovi otvorila mladým ľuďom nové dimenzie. Spoznávanie historických osobností im ponúka nielen hodnotné vzory, ale aj možnosť rozvíjať osobný vzťah s hodnotami kultúrneho dedičstva. By vedeli, že majú významných rodákov, ktorí sú známi v celom Slovensku aj v Európe, Hviezdoslav Kukučín, ale aj menej známi, medzi ktorých patrí aj Augustín Način Borin. Radi by sme, keby o ňom trošku viac vedeli. Je to pre nich mnohom niečo nové. Verím tomu, že je pozitívne, pretože bez dôkladnej znalosti miestnych oravských reálií a osobnosti, ktoré tam pochádzajú, si nemôže urobiť človek prehľad ani o tvorbe, literatúre, ale ani o sebe ako človek, ktorý tam pochádza. Tak preto verím, že aj dnešný seminár prispieje k tomu, že si dnešné generácie mladí Oravci uvedomia, aký silný fundament Orava predstavuje. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.